balíč kanagón, špinavý, mama bude mať seba radosť, bude len pri práčke. Normálne, ja ti ten zberné suroviny postavím. Kubeno, usmej sa, usmej sa, usmej sa. Čo si uši chytáš? Kde ty spal? No, máš to hokujare, no. Máš to hokujare, no. Oni chladní na zemi. Miro pozuje už 15 minút a malý nič kúka, poďte si do keľu. Ty máš brýle, ktoré mi dolámeš, ale ja o to nestojím. Ale ja ti poviem, A Matko, kde to je? Kde to je? Mamka Rusa. Jezo. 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 Ja som v Kvíne. Kvín, normálny Kvín. Mám tu malého cobáka na nohách a tam je homprla. Zhodil mi okuliare. To nepoznáš, to je jedno. Jedno z tvojich. Jedno z mojich. No, sereš. Môžem, no. Kubeno, ukáž nám, ako robiť bum bum. Ukáž nám. Ukáž nám. Ale až tak neskoro. Okolo 9. 10. To ti nejste? Nejste sa s tým. No, jak sa mladá, jak si mladá pani žela. Všetko bude zariadené. Ešte dojdem aj v rúžov v ústa. S rúžou, mám aj rúžu, budem mať ústa. Ja maximálne, že dosť rúžov. A to som si dával nejako, po 20. A je, teraz som sa pomusil CDčko, to malo 53 minút. Co tam bolo? Želatina. Teraz som zrazu strhol. Podíval sa do Si na mňa moc ťažký.